samozrejme na vodítku, to už ste si prečítali asi v propozíciách, takže kľudne môže ísť psík na vodítku. Prvé prekážky prekonáva spôsobom slalomu. Ďalšia prekážka, ktorá tam je nachystaná, je prekonanie, teda preskok. Je vidno, že spôsobu, akým prekonať prekážky spôsobov je niekoľko, toto bol jeden z nich. Improvizácii sa opäť medze nekladú. Prekonanie nepríjemného materiálu, podlezenie sieťoviny, je tam nachystaný igelit, takže netreba sa báť, že sa zamoknete. Následujú prekážky, ktoré z bezpečnostného dôvodu bude prekonávať iba psík. Psovod pôjde povedla, aby nedošlo naozaj k nejakému úrazu. Takže tu treba dávať pozor, kľudne psa vyložiť pomaly, aby nespadol, motivovať ho ľubovoľným spôsobom, akým uznáte za vhodné, opäť mu pomôcť. A ak to nepôjde, Helenka, pozor, dávaj, prosím ťa. Takto to nemusí byť, čiže psovod naozaj môže ísť len popri tých baletách, keďže sa nám to šmíka, nebudeme riskovať, že si zlomíte nohy. Takže zase preskok, tuto je to podlezenie, aj preskok spolu, prekonanie slalomu, alebo teda rambodráhy z pneumatík. Opäť upozorňujem, treba dávať pozor, neponáhľajte sa, aby ste sa nešvitli, je to všetko mokré. Takže naozaj nejde o život, aby sme naozaj nemuseli ošetrovať reálne zranenia. Tam bol preskok, opäť kto si netrúfa, tak môže so psíkom na rukách prejsť tento preskok. Podlezenie, zase je dole, plachta nachystaná, aby ste sa nezamokrili. A ideme do finišovej rovinky, bežíme. Je tam potom označená jama, do ktorej psovod aj so psíkom zoskočí.